Čaute, mastičky a mastičatá, zdravia z Dochliak a rovno sa dostávame do ťažkej paľby, takže aj to vítanie bude trošku ťažšie. Vítam vás pri ďalšej časti na BioShock Infinite, v ktorom sa dostávame do krutej paľby a budem musieť niečo spraviť. Ostrieľacia puška a čo tam je? Ten moskyt. Pozrieme. A moskyt teraz bude nám pomáhať. Dobre, bude striedať. Ja sa pozriem. Dobre, hop. A taň. What the fuck? Tam to hoď. Tak, a čo teraz ich potrasie? Á, šok. Dobre, takže kritik. Chytiť náboje, dobre. Hoď to sem, dievča. Dobre, čiže takáto rýchla paľba, hneď tu máme. Dobre, Elizabeth bude hľadať cene za sebe na bizet. Či mi to je stisnúť BF. OK. Dobre. Hotovka, ktorý? Váš štít je vyčerpaný. Tu mám. Tak, zhoríš, pane. Ešte si sa pokúšalo niečo. OK, toto je čo? Ostrieľací puška? Aha. Dobre. A potrebujeme ešte? Niekto to ešte poľne nepálí? Nikto nič. Kto to hovorí? Kto mi to tu hovorí za keci? Nič. Všetci už sú mŕtvi. Dobre, takže vás vítam ešte raz pri tejto novej časti na BioShock. Dúfam, že si užijeme poriadnu streľbu. Neviem sa dočkať. Ja si nechám tento granátomet, lebo sa mi zdá, že sa mi oplatí. Mám ich tu 3. Ale čo tu ostrieľaciu pušku? Nechám si, alebo... Kde si? Kde sa nachádzaš? Niekde sa tu nachádzajú ešte šmejdi, no ale nevadí. Dobre, ja som si chcel pozrieť iba tento kinematograf a ideme ďalej. Takže čo tu nám ukážu? No poď. Kto potrebuje elektrínu? Chybí vašemu životu náboj? Yeah. Skúste z frinkových závodu elektrošok. Aha, takže to je to, čo sme získali. Skvelé, máme elektrošok. A už ide aj kolotoč. Krásne, ďakujeme, pane Finku. Takže pán Fink nám vyrobil elektrošok, ktorý môžeme používať a piec si tak klobásky na ražni. Áno, je to skvelé, super pocit. Ešte sa pozriem sem na tú druhú stranu, či náhodou tu niečo len tak nebude sa váľať. Nejaký prázdny sudíček. Čo nám je? Ukitek. Dobre, poďme ďalej. Neviem, či si mám zobrať túto snajperočku. Opa, hetka. Dobre, karabína je vynikajúca zbraň. Čiže tak, ako ste mi aj odporúčali v minulej časti, tak ju budem používať dosť často. No kde si ešte? Kde tu po mne kričíš? Čo by si chcel? Nejaké problémy so mnou máš? Dobre, skúsim toto spraviť takú trošku rýchlejšiu časť, čiže sa úplne vôbec nezdržiavať. Nejaký prodejný automat nepotrebujeme. A už sa zdržiavame, že? Ale nie. A tu sú moje tieto elektrošoky, viem sa na nich napaliť aj sám? Nie. Dobre, tie si už nezoberiem, čiže sú mi zbytočné. Dobre pani, vyčkajte, už sa vám venujem. Už idem si po vás rozštvrtím ako nejaký M&X, šľačku s vajcom a tak ďalej. Dobre. Niečo tu je? Áno, tu je ďalší. Čo sa bojíš? Neboj sa, dievča. Dobre. To nie sú ani sebrať mince? Ešte nepotrebujem mince. V kľude, dievča. Toto nebola nejaká výzva extra. To bolo len také, že rozcvička na začiatok. Trošku ananásu si pochrumkáme. Dobre, to sa oplatí. Počkať, ale prehodíme si vigorček. Áno, chcem elektrínu používať. Trošku sa pohrať s elektrínou, nech vieme, čo to dá. Tento už je prehľadaný. OK, super. Ale kam máme ísť? Ja si stlačím to N-ko. Vráte sa na vojenské pola nabité gondolu. Aha. Máme hore vyskočiť. Ale keď už sme tu, tak sa iba pozriem. Dobre, že máme hore vyskočiť, to je super. Len sa pozriem sem do gondoly, dovnútra. Či tu náhodou niečo nebude, alebo či to nebudeme musieť aktivovať, alebo tak nejak. Tento typek chce braniť. Nechcem pistol. Nechcem. Vziť náboje do pistole. Podržej, chce braniť pistole. Dobre. Takže, musíme vyskočiť hore. Takže ideme sa pouziť, hej? Sústredená si? Ešte vybereme odpadkový koš. Dobre, nejaké mince aj tu. Zídu sa. Skvelé El Niño. Dobre, takže ideme hore. No ale nesprávny smer, kámokere.
Wow, ja dokážem aj strieľať, super. Takže seskočiť nahoru dolu. C. Tak, no poď, dievča moje, povozíme sa trošku. Rezerník. Tak, tu máš. Fuj, ty si škaredý. Čo ty si za hovedo? Fúha. Dobre. Čo to bolo za typka? S tou bazukou. Počkaj. Dobre, musím trošku viacej využívať tie vigory. Ale pozrite sa, máme plno many. Hoď mi to, dievča. A vidíte, že aj tu do soli sa nám tu... Tento už je. Ostal sedieť. Šmejd. Dobre, poď. Trošku vám dáme šoky teraz. Lebo si zaslúžite. Dobre, neviem, či to tu treba obísť, netreba. Ale dobre. Náboje do karabinky. Paklič, zíde sa. Elizabeth, jasné, to už vieme, že naša Elizabeth si poradí s pakličmi. Ideme, skvelá. Yeah. Tak, tu máš. Tak, a čo s tým Patriotom? Teraz nám pomôže? Patriot. No Patriot, rob niečo. Strieľa, dávaj ich, dobre. Dobre, yeah. Tak, a už mi pomáhaš teraz. Strieľaj Ješ! Tak toto bolo čo? Ten somar skočil. Dobre. Ten somar skočil sem do tej diery, bože. To bolo dobre. OK, vyzbierame si vás. Lebo ja som ho, v podstate dal som mu šok a hneď som ho premenil na svojho. Takže to vyfailoval chlapec totálne. Dobre. Wow, akože dobrý pomocník. Dobre, toto sa mi páčilo. Sa mi zdá, že tam je ešte niečo dole, ale len tak sa pozriem sem ešte. Zdravotní potreby, áno, zídu sa, vyliečím sa aspoň. Dobre, to by bolo, už sme zdraví ako rybička, môžeme zase ísť nasekať niekomu. Dobre, poď baby. Ellie, moja zlatá. Tu sa budeme musieť záknuť. Ale my sme išli, z ktorej strany sme skočili? Počkať. My sme išli z hora. Skúsme hore sa dostať. Áno, tu sme išli. Dobre, počkať, keď už som tu, tak si zoberiem aspoň solničku. A ideme naspäť. No, dobre, čiže pamätám si, tu som zoskakoval dole. Tu som čistil, ešte tu mám ďalšiu solničku. Zíde sa. Tak. A pokračujeme. Dobre, tu je náš cínový vojaček. A to je všetko. Dobre. Takže, zbytočne som sa zavracal. OK. Tam sú tie zbrane. Vy ste hovorili, že by som mal používať hlavne sapík. Tu je čo za odkaz? Peňaženka. Dobre. Čiže by som mal hlavne používať... To sme si zalietali, čiže musíme trošku počkať, kým to zíde nižšie. A to nebola smrť. To bolo len také povzbudivé, že proste tudy cesta nevede. Wow, aj takto to vieme skakať. Hop. Dobre, kde si baby? Kde si kočená? Dobre, jazdíš ako pirát normálne. Ako sa to hovorí ten vzdušný pirát, alebo tak nejak, vzdušný? Asi jej. Letecký? Nie, to je blbosť. Aha, tam už máme horľaváka, tak ja si to prehodím. Tak. Tak, čo teraz? A vieš čo, ja si to prehodím a tu máš. Bum, šakalaka. Kde je ďalší? Tu máš. Imunní? To sa mi iba zdalo, alebo to povedal, že imunní? Blbosť, to je ten ohnívaček a už vybuchol. Dobre, aj vy dostanete dvaja. Tak, a viete čo? Ja ešte... Tak, a kde to je? Mustanga chceme? Oh shit, tu máš. Dobre, už si skončil?
Ešte chcel, už horela. Si povedal, že ešte po mne skočí. Jasné, že je. Veď to ani nebol nejaký fight. Nejaký šupák, paklič tam máme. Dobre, máme už 4 pakliče. Asi by to chcelo zobrať už tento samopal. Lebo nemáme zbrane. Či vlastne náboje. Dobre, poď. Rýchlo tu vyzbieraj, neflákaj sa, zdochlinka. Čo tu sú za fotky? Murdered. Nejaká evidencia. I'll be certain to attend to that distinction. Booker. When there's a moment when we're not being shot at. If you're interested, I spotted some supplies over there. Všade tu sú nejaké zásoby. Dobre, ja to rýchlo prebehnem. Lebo dievča má stále pravdu, keď sa jedná o zásoby. Dobre, odpadkový kožnič. Dobre, tak kde? Čo by tu? Nebudem už nič kradnúť hlavne, nech po mne nejdú všetci. A určite tu bude nejaký tento schované niečo, čo si nevšimnem. To už teraz viem. Podržte si chceme brokovnice. Nechceme brokovnicu. Rádio, dobre. Tu si dáme, toto nepotrebujeme, už sme najedení. Kasu nepotrebujeme vykradnúť, lebo sa nedá. OK. Čo je tu divné? No, povedz niečo. Miláčku. Tam na mňa pozerá voxofón. K sebraní karabiny. Aha. Ne, sapik si necháme, lebo má viacej nábojov. Aspoň tentokrát. A sem sa pozriem voxofón. Aha. Ja si iba tak prehrám záznam. Sakra, ja toto neviem počúvať proste, lebo dostal som tým, že v putujúcim kolegovi sú schovaní pašerácky zbrane. V putujúcim? Nenašli sme ale k nám a v podlaze sme našli pár starých uniform z války. Zvláštne, co? Přemýšleli sme, proč je tam niekto schoval, ale otevřeli sa dveře. Kde je tam? Vy ste Slade, že jo? Pane, odhodte zbrane. Vykryli Slade, slyšeli ste to Comstocku. Takový zvuk ešte neznáte. Takhle zní vojaků konec. Príďte do tí vaši síne hrdinu. Dokážte mi, že sa pletu. To bolo niečo asi s tým Sladeom. Dobre. You're Slade, right? Sir? Put the guns down! Did you hear that, Comstock? That is the sound you have never heard. The sound of a soldier's end. Come to your Hall of Heroes. Prove me a liar. Look, a cipher. A secret message from the Vox Populi. You're the junior codebreaker. What's it say? Don't know. There should be a code book somewhere. Čo to? Elizabeth môže rozlišiť kódy, ktoré odhalí z kríše Vox. Nájdete kód a odpovídajúci knihu se šifrou a odhalte tajemství Vox. Ako? Kde je šifra? Tu je šifra. Nájdete šifru. Dobre, našiel som šifru. A teraz? Čo s tým? Dievča, povedz. Sakra, dobre, toto je šifra a... Použiť vymývadlo. Nechcem používať vymývadlo. Sakra, toto som vyfail teraz určite, lebo neviem, ako teraz tú šifru splachneme. Ako tú šifru použiť? No Eli, povedz niečo, povedz, čo s tou šifrou? Neviem, čo tu píšu vôbec. OK, no nič to Eli, dúfam, že ma nejak ponaviguješ potom neskôr. Budem sa snažiť čítať, čo mi hovoríš, lebo... Víte, že som roztržitý. Dobre, títo typci, nič, môžeme... To som nechcel. Ale vyskočil som z okna. Lebo to hrám v okne kvôli väčším titulkom. Tak mi to vybehlo. Nevadí. No poď. Kam ďalej? Sem ešte? Čo baby? Čo sa ti nezdá? Čo humkáš? Tu je nejaká múzeum. Patriot Sprite. Zoberieme si. To nepotrebujeme, všetko máme. Cukrová vata. Ja chcem dať cukrovú vatu mojej tejto kočke. Chodenie automat, to je nič. Alebo počkať. Do puštičky. Nemáme nič, teraz to nepotrebujeme odtiaľto. Vôbec nič. Tu máme čo? Znísť bombony. OK, ani nepotrebujeme free samples. Podívejte moje, vieš. Kde ju vidíš? Kde? Kde ju vidíš, dievča, akože... What? Neviem, po toto otvoriť radšej. Kde tu videla tú väžu? Normálne som oslepnutý v tejto časti.
Prehľadáme stôl. Banán, kasa, nejaké mince, OK. Cigaretky. To sme asi nemuseli. Dík, baby. Šikovná. Máme špeciálku. Čo to je? Výstroj tvorí špeciálku, blablabla, to vieme. No je kalot, nebeský přebíječ. Výskok na nebeskou dráhu a seskok z ní dobíjí zbraň. What? Porovnat se stavajícím. Zkracuje, než se začne dobíjet štít o 1 sekundu. Ne. Iba dáme uschovat, ale nevymieňame. Tu je taška s peniazmi. Dobre, daj, šup. Dobre, díky za mincu, Eli. Koče, na tým ma nikdy nesklameš proste. Či už náboje, lekárničky alebo podobné veci, ty to po mne hádžeš, jedna radosť. Dobre, poďme ďalej. Sníš čokoládu. Dobre, dáme si aj čokolínku. Ale aj keď ju nepotrebujeme až tak. No poďme ďalej, čo tu tento delobuch robí? V taške nič nebolo, aj keď neviem, kde som ju prehľadával, ale asi z druhej strany. No čo tu? Poďme hore. Aj keď pochybujem, že tady sa máme flaka, toto je už také voliteľné podľa mňa. Ale keď už sme tu, tak už sa prebehneme. Dobre, nejaké prachy. Toto je karabínka, voxofón. Zvláštne, čo hovoríš? Čo je zvláštny? Povedz. Povedz, dievča, lebo neviem, čo máš na mysli teraz. OK, ona asi len tak, sama pre seba. Dobre, kam teraz? Vráťte sa na vojenské pole a gondolu. A vidíte, tu by sme mohli vyskočiť aj sem. A ešte. Sem, a to je zbytočné. Dobre, kam teraz, Enko? Vidíte, keď som na tomto, tak mi nič nehovorí. Sakra. Jak to flákajú. Dobre, šípky sem. OK, poďme. Aj keď teraz nejako, neviem, asi sem do tejto. So, welcome to Soldier's Field. Proste asi na vojnovom poli. Alebo niečo také to znamená. A potom nech niekoho postrieľam už. OK, vydrž. Idem si po teba. No dobre, tu máš. Už si bez hlavičky, Fashy boy. Hotovo. Chytáme náboje. Môžeš vylezť. No a hoď po mne tie náboje. Nemáš? Nemáš, nehádeš. Dobre, čiže je to trošku ľahšie. Čakal som vážne väčší challenge. Poď otvor toto, dievča. Elizabeth. Jasné. Pusti dobros. Plná sůl. Toto už sme si zobrali, tieto Mustangy. Ale ako boli schované, šmejdy. Hleďte, história oživo, autorizovaný patriot. Zajímavé, toto sme spustili, asi sa nám to tu premávalo, ale tým, že to je rozbité, tak tam prd vidíme. Dobre. To ešte sem, len takto mrkneme záchodky. Nejaký banán na cumbajšpíl, zíde sa. Splachovať nebudeme nič. OK, poď baby. Ideme ďalej. Sem prehľadáme. A určite si prehľadáme aj hente. Akože, sorry. Akože, čo to ako... Tu piškáte proste a nesústredíte sa. A zbytočne to ste vyhalúzili. Akože, mohli ste sa robiť, že krásne si pozeráte dopisu a všetko by bolo v porádečku. Akože, zbytočne ste to vystresovali. Kde si mi to otvorila, dievča moje zlaté? Počkaj, ukladanie obsahu. Pusti obraz, no. And saw with holy prophecy an Eden floating in the mist, by man forsworn, by heaven kissed. No wow, si sa vykecal už cíňaku. No pekne. Dobre, tieto dvere employees only. Dobre. Počkať.
Dobre. Si jasný, ale musím ťa nejak odstrániť. Ako ťa odstránime? Takto? Aha, neútočte na spojence. Jasné. Tak chcel som mu mohol rovno tú baziku prehnať. No už, od zelenca ideš dole. Presne tak. Dobre, zbytočne sme tú soľ. Počkaj, na čo mám pozerať? Čo mi ukazuješ? Čo tu je? Voxofón. Seberieme voxofón. Tak si aspoň vypočujeme, čo hovorí. I served 20 years of soldiering, and every heathen land I've known has less peopled for my passing. I hated no special enemy. Until now. Comstock. He's made a vaudeville travesty of my battles and cast himself as the White Knight. I called him out over it, and he stripped me of my rank. That man has never seen the savage face of war. But he will. Takže zase sa tu Slade vykecával a hovorí, že jeho reálnym nepriateľom je Comstock. Aha, to by sme si mohli vylepšiť? Aha, dobre. Dobre, bol vojakom a v podstate, že jeho reálnym nepriateľom bol Comstock. Dobre, 5 pakličov nemáme, aj keby sme mali, tak na to kašlem. Lebo tam sú iba prachy. Dobre, môžeme ísť, poď, baby. Nie je to nejaká špeciálka, lebo... Dobre, že ma napadlo. No a výstroj pokrývka, maratónska čapka. Rozbití štítu zvyšuje rýchlosť pohybu. O 50% rýchlosť porovná sa stavajúcim na osilnení protivníka v boji na blízko. Obdrží 300 bodov zranení v priebehu 4 sekúnd. To je lepšie toto. To je lepšie. Aha. Rozbití štítu zvyšuje rýchlosť pohybu. Čiže, aby som mohol utekať. Tak to si iba uschováme. Aby sme to mali pre prípad, že to niekedy budeme kombinovať nejak. Banana. Dobre. No poď, dievča, čo tam obzeráš? Poď, ideme. Ja som si tu narval náboje do tohto, do karabinky. Tam ich bolo dostatok. Takže, ona beží rýchlejšie ako ja. Takže poďme teraz s karabinkou. No poď, ideme do výťahu sa povoziť. Push that button. No čo mi povieš, dievča? Dneska ti to sekne. I always thought of them as doors. When I was younger, I didn't just open the ones I found. I remember making them. Making them? I could go wherever I wanted. But I always wanted to come back. To what? I don't know. My family? Huh. How do you do that? Whatever it is. You know how I said I had plenty of time to read? Well, I tried to figure it out. I read literature on physics and other such things. Yeah. And what did that teach you? That there's a world of difference between what we see and what is. OK. Ja vidím za tebou akorát Songbirda, tak dúfam, že sa mať nevíde. Tu už sme sa priviezli. OK, vyberieme všetko. To je čo, ktoré... No, tu by ste si mohli už niečo kúpiť. Snižuje potrebné množství soli pre využitie uhranutí. Aha. Podľa s másnutím. Pri výbuchu vymrští do prostoru malé střepiny, ktoré zasahnú väčšiu plochu. OK. Tvoří z mŕtvol zabitých hejnem havrani pasti. Aha. Ale musia byť zabitým hejnem, takže to je také. Ja neviem, odporúčte mi niečo, čo z toho máme kúpiť ako prvé. Či uhranutí, mlasknutí alebo mrchožrouti. A to kúpim potom v ďalšej časti. Ak nezabudnem. Lebo tá moja pamäť v poslednej dobe je fakt zvláštna. No dobre, dolár. Áno, chceli ste, že by som vytriasol z toho doláre presne takto. Hej. Oplatí sa nám to? Pozrite sa, koľko zoberiem minci. 3100, nejakých 13 mincí a vyplitvali sme soľ. Čiže v podstate sa to neoplatí. Za nejakých 13 šupákov to vôbec nie je vončo. Ešte ideme sa sem pozrieť a potom ideme dole. Už tu máme dráhu, na ktorú by sme mohli si vyskočiť. No. Ale tady to sme asi aj došli. Kde? Jedné z tých dverí, elektrošok? Či čo? Kde? Kde si to ukazovala, Ellie?
Aha, sem treba ísť hore. A tu dole sme už boli? Asi áno. Asi áno. Ale nepamätám si, sakra. Tu sme už blúdili tadeto? Týmto kolotočom? Asi áno. Motorizovaný Patriot. Počkaj, áno, tu sme už boli. Dobre, takže ideme rovno smerom. Kam? Dobre, ideme. Ali nás vedie. Super. Že by sem? Motorizovaný Patriot. Nabité gondol elektrošokem. Príde k nám? Bude nám pomáhať? Zíde dole? Ktorú gondolu? Nabité gondol elektrošokem. Aha, túto. Dobre, dobre, dobre. Kde je elektrošok? Tady je. Vyvolejte gondolu. Super. Dobre, takže si budeme nabíjať už aj gondoly. Super. Kde je gondola? Oh, Comstock. Comstock. Father, prophet, whomever you are, I'm leaving and there's naught you can do to stop me. Oh, sweet child. That's where you're Dobre, čo? Bude tu nejaký problém? Odkiaľ po mne útočia? A ty strieľaj, frajere. Ostreľovací puška. Chytiť súl. Dievča. Počkať. Tak, počkať, my ti tam pošleme niečo. Tak. Ešte. Ja by som mohol teoreticky vyskočiť hore, že? Tak, presne tak. Tak. Pekne. My sme prvýkrát zomreli. Fú, wow, aspoň vidím konečne. Dobre, takže sa nám to porušilo. Ten sľub, čo som vám dal, že nezomrieme. Ale tak, prvá smrť môže byť. Počkať, to nie je takto, to zle to robíme. Nejak vás tu je veľa, chlapci. Sakra. Čo to ste sa tu nejak vyrojili? Aha, sem, dobre. Tak. Dobre, kde ste? Horíš, pane. Fú, no dobre, kde ste, enemáci? Kde ste? Nech vás dám dole, ja už vás teraz porežem, porúbem. Dobre, čiže sa iba dostane na túto gondolku, na ich gondolku a tam ich porezať. Kde ste? Od. Aha. Čiže ja keď ich vybijem, tak to... Počkať. Zoberiem muníciu. Dobre. No. Oh no. Veľmi sa to kýve. Fuck. Toto nie je dobré. Sakra, takže títo rakeťáci sú zlí. No, už spadni. No, sakryš. Silní sú fežáci. No, kde ste? No. Dobre, už typol. Ešte tam je niečo? Sakra, tak toto je náročná misia. Sebraní karabiny. Počkať, a prečo to nemôžem... Nie, nechcem toto robiť. Sakra, táto časť je nejaká zbugovaná. Ach jaj.
Ach jaj, tak toto je už náročné, to je náročné. No tak Patriotovi tam dáme asi z bazuky jednu šlupku poriadnu. Tak, ešte jednu. Tak, už je hotový. Hotovo, 200 sekundov na aerodrom první dámy. OK, zvezeme sa len vydržať, lebo som dosť zmetený. Motorizovaný Patriot, mohli sme si ho privolať, neprivolali. Oh, ahoj baby. Čo ty len tak tu čumíš? No, a teraz kam nám ukáže cestu? Sveste sa gondolou. No, ale kam sa máme svést? Tomu trochu nechápem. A kde to sme už asi cestovali? Alebo nie? Už sme boli? Alebo neboli? Ty kokso, akože kade teraz chodíme? Teraz som úplne zmetený. Sakra. Čo sme tu mali? Akože čo strieľať? Tých z gondoly? Kryt. Aha. Tak asi áno. OK, naša kočena už beží. Jump. Yeah. No poď, ideme tadeto. Uvidíme, veď tadeto išla aj naša babenka. Dobre. Vezieme sa zade. Ja neviem, vážne či idem dobre teraz. Som dopletený. Zase som tu pri tom kryte. OK. A nešiel som už tadeto ja? Nevozím sa teraz úplne zbytočne? Pozrite sa, veď ja sa do kolečka vozím. Bože, ja som idiot. Aha, čiže takto som to mal zriešiť. Sem. Tu sme boli. A tam hore sa dostať dá nejak? Nie, tu už sme boli. Nie. Čo to je? Sebrať lekárskú... OK, a toto je? To sme nabrali náboje? Dobre, máme náboje aspoň do tohto. OK, ospravedlňujem sa, keď táto časť sa vám bude zdať trošku priblblá, ale nejaký som prischnutý dneska. Nechápem. Chcem sa dostať kam? Enko. Takže zveste sa gondolou. A čiže... Asi mám ísť sem na tú gondolu a zapnúť nejakým štýlom. Tak. Sem. OK. Dá sa nejak zapnúť? Tu je nejaké riadiace stredisko, alebo čo? Nič. Tak ktorou gondolou sa mám potom zviesť? Alebo touto? To bolelo. Je jasné, že to je ono. Oh my god. No dobré. Tu sme si privolali gondolu, presne tak, čiže toto je tá gondola, ktorú sme si privolali. O môj bože. No tak ako som plánoval, že táto časť bude extra rýchla, tak to vyzerá, že nebude. Dobre, šperáčik. Aha, o Anne, nebudeme rozprávať. New York. What did you do there? Business much like this. Something that really caters writing on a resume. It was a fine thing you came along when you did. How do you think I ended up here? I gambled, and now I owe money to men you don't want to be in debt to. I come here to pay it back. Me busting you out, what do you think that was? Charity? Who sent you? Somebody who was willing to take my marker in exchange for you. No, tak to som asi nemusel hovoriť. No, posmutne tá. Dobre, čiže v podstate my sme jej teraz povedali, že je to čistý biznis. Neviem, či sa s tým stotožní dievča, ale tak dúfajme, že to nezabere zle. Prodať bednu s náradím? Kde bola tá bedna? To mi vysvetlite teraz. Aha, tu. Ach jaj. Fakt, dneska som nejaký poslepnutý. Nevadí, dúfam, že mi prepáčite. Na každého sem tam príde. Aha, dobre. Ja sa tu obzriem. Samopalček. Náboje, aj keď nejak teraz ich nevychytáme. Ešte sem odpadkač zoberem. Jeden druhý.
Dobre, zdraví. Aj do pušky. Super. Máme nábojčeky a môžeme ísť ďalej. Toto je čo? Väčší zásobník, väčší účinnosť. Raketomet. Veľkosť zásobníku. Vyšší účinnosť. Karabína, tak si ju upgradeníme, presne tak. Enter, dobre. A ešte. Už nemám nič. Raketomet, dostreľovacia puška, pistole. Dobre. Takže karabínku sme si upgradeli. Dobre. Tu máš. Sakra, poď sem. To bola dobrá headka. Očko som ti vystrelil. Hej, fešáku. Dobre, skvelé, tuto vyzbierame. Automat nepotrebujeme. Jasné, ho to po mne. Koľko si pridala do kapsy? Môže to byť aj lepšie, na budúce sa viac si snaž, dievča moje zlaté. Lebo ťa predám. A viete, ťa aj tak predám, lebo ťa vymeniam za biznis. Ja dúfam, že... Ako to tam prehľadávala, že pozri sa, tu je brokovnica, ty debil. Ale nie. No dobre. Tu asi toto nič nevykumštujeme. Dobre, títo zhoreli, tak si ich oberieme aj takto. Dobre, čo teď? Zase výťah? No. Netlač sa na mňa. Hej. Takýto blízky kontakt. Ty chceš znovu niečo riešiť, že? So, looks like they call you the false shepherd. And you the lamb. Let's not call each other that. Suits me. How do you figure they'd know you'd be coming? Either they've got a prophet on their side, Har har. or them that hired me also wrote the signs. Why? Got me. Ktoré plagáty? Áno, tieto AD. Čo boli vytvorené. To je čo? The First Lady. To je asi nejaká mašina. Kam sa to teraz dostávame vlastne? Dobre, zoberieme si peniažky, zíde sa. Tady to sa nedostaneme. Škoda, že to je to, že dneska sme nejak týchto nenazbierali, takže asi sme nejakú mysli. Štít potrebujeme. Potrebujeme väčší štít, lebo... Dobre, ten sa nám doplňa automaticky. Takže zdravie ani nám netreba. Keď tak premýšľam, použiť panel. Ale ešte si vyzbieram, že keď tu sadnem, no poď. Opustiť oblasť. Jaj! My sme v ďalšej oblasti, čiže ideme do ďalšej oblasti, takže tu sa nám gameplay končí. Wow. Ale ešte si pozrieme túto ukážku. Wait, what is that? 40 north by 74 west. Aha. Paris, that's New York. Tak mali by sme ísť do Paríža. One thing I had in that tower was time, Mr. DeWitt. Time to study things like geography. I owed money, and there's a fellow. He offered to wipe away my debt in exchange for you. Come on, Eddie. Nah. Come on, Eddie. Everything's gonna be okay. Will you just turn around and talk to me, and we can go? What? Wow, skvelé. Kam sa to dostávame? K sakru. Aha, tu je ten lam železo. Skvelé, na tebe si pochutnám. So you're this false shepherd we've been hearing so much about. Asi, hej. Caused a mess of trouble at the raffle. You Fitzroy? Nothing but. I got no quarrel with you or your Vox Populi. This is my airship you're hanging me out of, and I got perilous need of it. Really?
Cause it sure look like old Comstock's airship to Listen, me. I ain't looking for a fight. There's already a fight to win. Only question is, which side you on? Comstock is the god of the white man, the rich man, the pitiless man. But if you believe in common folk, then join the Vox. If you believe in the righteous folk, then join the Vox. My ship. And the Vox shall give her to you. But first, you must help the Vox. Down in Finkton, there's a gunsmith who can supply weapons to our cause. Get our guns from him, and you shall have your ship back. Oh. No pecka. Tak sme si zavarili kvalitne. Presne tak, takže by sme mali nájsť Elizabeth, našu zlatú milovanú. Jaj, tak toto bola čas. Ale aspoň sa vám príbeh trošku otvoril. Aj napriek môjmu lameniu. Takže dúfam, že sa vás s týmto potešil. Asi nie. Dobre, ja dúfam, že v ďalšej časti mi to pôjde lepšie. Neviem, čo to bolo ten prst som, ale dneska som veľmi ťukal v práci do klávesnice, tak asi týmto bude. OK, ja sa s vami lúčim. Ak sa videjko páčilo, zanechajte like, koment a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute, čaute mastiči. Ahojte!